Píšu vám často zákazníci ohľadom vašich produktov. Nevedia si dať rady. Pýtajú sa stále tie isté otázky. Reago sa o to postará. Naši operátori sú pripravení vždy pomôcť. Cez chat už do 1 minúty. Vedeli ste, že viac ako 65% zákazníkov preferuje chatovanie pred mailom alebo telefonátom? Vďaka pohotovým a profesionálnym odpovediam tak zvýšite šancu, že sa zákazník obráti na vás a nie na konkurenciu. Naši operátori pomôžu aj nerozhodným zákazníkom. Sme tu pre vás každý deň v roku, vrátane víkendov a sviatkov od 8:00 do 22:00. Prečo až do 10:00 večer? Väčšina nákupov totiž vzniká po pracovnej dobe. Vy tak v tomto čase môžete pokojne oddychovať a keď zákazníci potrebujú najviac poradiť, prichádzame na rad my. Náš manažment dohliada na kvalitu práce pre čo najlepšiu podporu. O to viac sa vám bude naša spolupráca páčiť, pokiaľ sa držíte mota dôveruj, ale preveruj. Kvalitu a spoľahlivosť Reaga si totiž viete overiť aj vy sami. Všetky konverzácie medzi zákazníkom a operátorom spolu s časmi odpovedí budete mať neustále k dispozícii. Tým, že vašim zákazníkom rýchlo a včas poradíme, sa zvyšuje šanca na skutočný nákup. Vďaka Reagu sme pomohli firmám zvýšiť konverzie až o 20%. A čo viac, zákazníci strávia na vašej stránke až 3-krát viac času. Spokojný a informovaný zákazník je ten, ktorý nakúpi. Zákaznícku podporu nechajte na nás a vy sa tak môžete naplno venovať svojmu podnikaniu. Reago. Meníme návštevníkov na zákazníkov.